V dnešnom videu si skúsime hrať Godzilla Smash City. Ako prvú vec, čo musíte urobiť, aby ste to hrali, musíte ísť do Friendly Battle, dať ťuknúť na totok a tu máte, dámy a páni, Godzilla Smash City. Ideme si to zahrať, chápete? Dobre, proste máte tu šroby a keď tie šroby zoberete, tak toto sa stane, že sa stanete Godzillou, nesekaj mi. Wow, jaká Godzilla. Nesekaj. Hej, počúvaj ma. Kámo, čo sa stalo? Tak, dobre. A ide vlastne o to, že musíte tým druhým zničiť ich mesto, no city. Keď sem strelím boom, tak im zničím mesto. Vidíte, ak sa im uberajú percentá, tam hore to vidíte. Nabijem si od teba ultinu, Bibi. Ne, tak od Henka. Ne. Ja chcem byť v tomto videu Godzilla. Niečo. Dobre, ale ja neviem, naše mesto nejde zničiť, škoda. Mám ultinu. Som dead. Super. Ale to je tuším aj rozdielne tie šroby, že proste, chápete, červené a modré. Wow! Kámo, yes, hitol som ju. Prosím, že tu je šrob. Není tu šrob, super. Godzilla versus Godzilla, kto vyhraje Godzilla? Ja chcem šrob. Ne. A ja niečo urobím. Bum, jaké mesto som mi zničil celé. Ja tu ničím, všetci tu len útočia. To je taktika naša. Ne, wait. Počkaj, my vyhrávame zrazu. To čo je? Tak oni sú slabí. No, chápete. Ale musíme vyhrať. Kámo, čo je? Dobre, mne sa to niečo... Taký silný, kámo. Ja som SK player, keby ste sa pýtali. No to vidíte, to je jedno. Ešte to musíme minútu udržať. Tak, easy. Ja som ho zabil, kámo. A som hra. Počkaj, ja im idem zničiť ich mesto. Bum! Nezabil som ani jedného. A to som tam išiel ako najväčší nebojácný človek. Ahoj. Bum. Aha, počkaj, som sa nestihol teleportovať. Prečo som strelal? Why? Počkaj, vyzerá to možno tak, že vyhrajeme, keď to ešte neotočia. Čo dúfam, že nie. Wow. Ne. Bum. Ratatatata. Tak, Godzilla. Počkaj. Aha, ja som zabudol, čo sa stane, keď má niekto ultinu. Do frasa, oni to dobehnú. Oni to dobehli. Nerob si srandu zo mňa. Kam však ničte to mesto. Kam na to o 1% reálne. Dobre. Počkaj. Ja si chcem s vami teraz zahrať. Chcem urobiť opening. Chápete? Opening. Dobre, ale ideme na to. Yes! Konečne sme vyhrali, ľudia. Let's go. Palec hore, lebo sme vyhrali. Nejdem teraz play again, sorry. Super, poď aspoň epic, ale nerobím to, kamo. Dobre, ale ja sa nehnevám, lebo dneska mi padlo Legendary. Aj pred včerom, teraz ma kopa z vás zabije. Ale ja som extrémne laker na star dropy. A tu mám fotku, čo mi padlo. OK, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a čau.